máme prvý mesiac v roku za sebou, január. Neviem, či si vydávate nejaké novoročné predsavzatia. Ja si nedávam, aspoň teraz som si nedala. Ja si skôr dávam otázky nejaké, napríklad ako nie je po 22. hodine, keď mám škrtá žalúdku a tak ďalej. Takže skôr také otázky si dávam, ale nejaké predsavzatia ani nie, tak možno sa vám podarilo, alebo darí sa vo vašich predsavzatiach. Ideme do nového mesiaca, dnes je 1. februára, tak verím, že aj tento mesiac nám Pán Boh bude žehnať a že sa nám bude v ňom dariť. Včera som hovorila o Božej ochrane a hovorila som vám jeden príbeh a dnes by som chcela pokračovať tejto téme a hovoriť vám o ďalšej takej záležitosti alebo zážitku, ktorý sa mi stal. A tak na úvod by som zopakovala ten začiatok, ktorý som vám hovorila aj včera, aby sme sa dostali do toho kontextu Božej ochrany. Keď som uverila v Pána Ježiša Krista, tak bola som prijatá Pánom Bohom do jeho rodiny, do Božej rodiny. Keď som uverila v Pána Ježiša Krista, stala som sa Božím dieťaťom, Boh sa stal mojim otcom a kresťania sa stali mojimi bratmi a sestrami. A tak, keď ma Pán Boh prijal, a stala som sa tým Božím dieťaťom, tak Božím deťom je zasľúbená Božia ochrana. Je tam veľa Božích zasľúbení a jedným z tých Božích zasľúbení je to, že Boh nás bude chrániť. Dnes teda vám poviem ďalší príbeh o Božej ochrane. Bolo to už dávnejšie, takisto trošku som zalovila v mojej hlave, som sa dostala do minulosti a stalo sa to v Košiciach, keď sme sa ešte stretávali v starej modlitebni, teraz tu už hovoríme, že stará modlitebňa na ulici Jesenského. Možno si to niektorí pamätáte z vás. A mali sme už neviem, nejaké stretnutie v tej našej modlitebni na Jesenského ulici a ja som odchádzala medzi poslednými. A keď už každý odišiel, tak som zamkla dvere na tej modlitebni, vyšla som na ulicu a bola už tma. A tá ulica Jesenského, tam, kde je modlitebňa, tak tam je cesta, potom sú tam dva chodníky, jeden je z jednej strany, druhý je z druhej strany a pri tých chodníkoch sú budovy. Takže je to skôr taká z jednej, z druhej strany uzavretá ulička. Tak ako som zamkla tie dvere na tej modlitebni a pobrala som sa chodníkom domov, tak som si všimla, že oproti, ale z druhej strany chodníka, na druhej strane chodníka, tak idú dvaja nejakí muži, ktorí boli poriadne veľkí, pre mňa to boli obry, lebo keď ja som malej postavy, tak pre mňa naozaj už vyšší človek a títo fakt boli naozaj vysokí. Išli dvaja muži, ktorí si tak razantne spievali. Tak už som si tak nejako vydedukovala, že budú mať niečo v sebe, budú mať niečo vypité. A ešte som si hovorila, že wow, ako dobre, že oni sú na druhej strane, že nejdu takto oproti mne, ale že sú tam. A že nech len oni prejdú a ja pôjdem ďalej. Trošku som potom začala mať také obavy, pretože pozornila som, keď tí dvaja muži vyšli z toho chodníka, prešli na ulicu a vybrali sa smerom ku mne. Zamierili si to smerom ku mne. A mne zrazu tak išli myšlienky. Pane Bože, čo teraz? Však oni idú ku mne. Ako ja som išla rovno, tak oni ten smer zmenili ku mne stále. Tak už myšlienky išli. Vrátiť sa do modlitebne, no dokiaľ nájdem ja moje kľúče od tých dverí a už vám išli myšlienky, to sa ani nezdá, že ako ten prúd našich myšlienok funguje, ako ide, tak to asi nestihnem. Odomknúť tie dvere, potom zavrieť a zamknúť dvere. A tak rozmýšľam nad tým tej rýchlosti a už sa tak približovali ešte viacej ku mne a vtedy mi Pán Ježiš povedal: začni hovoriť nahlas haleluja. Hovorím, no dobre, Pane, čo iné mi ostáva? A už
boli naozaj ku mne, oni išli naozaj smerom takto ku mne. A vtedy ja som začala nahlas hovoriť na celú ulicu. Nikto tam vtedy nebol. Keby tam bol, tak mám asi možno, že takú väčšiu istotu, ale nikto tam nebol. Tak som mala istotu v Pánovi Ježišovi, tak som začala nahlas volať na tej ulici, na tom chodníku, kde som sa nachádzala. Haleluja, haleluja. A si predstavte, čo Pán Boh urobil. Jak som toto zvolávala, a tí dvaja sa približovali takto ku mne, už boli tak pri mne, tak Pán Boh ich odklonil. Proste takto išli a zrazu zmenili smer a prešli takto pri mne, tesne pri mne a odklonil ich Pán Boh. A vtedy ja som išla rovno ďalej, ako proste hneď také pocity zmiešané. Ste tam mali radosť a obavu, no neviem to ani pomenovať, že čo sa udialo v mojom srdci. Ale to haleluja bolo čosi také úžasné na tú celú ulicu. A oni nielen, že tak boli odklonení Pánom Bohom, lebo kto iný by ich odklonil. Tak keď boli tak odklonení a prešli okolo mňa, išli ďalej, tak oni začali namiesto tých svojich piesní prevolávať a zvolávať tiež haleluja, haleluja, ešte takými hrubšími mužskými hlasmi. A ja som išla rovno, hovorím, Pane Bože, to je také úžasné. A ja som ich počula, až dokiaľ ja som neprešla tou ulicou. A oni stále tam kričali haleluja, haleluja. Tak možno sa to zdáš také, na také pousmiatie, zasmiatie, ale mne to vtedy nebolo naozaj jedno. A tam som potom videla a vidím stále tú Božiu ruku, ako ma Pán Boh ochránil, ako bol Pán Boh aj v tej chvíli so mnou a ešte viacej ma utvrdil v tom, že Pán Boh je mojím ochráncom, že On je mojím pomocníkom. A takéto situácie ešte viacej utvrdzujú našu vieru v Pána Boha. Pán Boh môže konať rôznym spôsobom, samozrejme, ale aj tieto moje takéto zážitky ma utvrdzovali a teraz, keď si spomeniem, keď niečo možno príde aj ťažké, a keď si spomeniem na tie zážitky s Pánom Bohom, tak ešte viacej som utvrdzovaná vo viere, ako naozaj Pán Boh koná. Prečítam text z Biblie, ktorý som tiež čítala včera na začiatku príbehu a teraz ho prečítam na konci, aby sme si ho tak znova zopakovali. Je to zo Žalmu 121 a prečítam 8. verš, môžete si ho doma celý prečítať. Ako každý žalm je úžasný, takže v tom 8. verši sa píše toto. Pred každým zlom ťa chrániť bude Pán, i tvoju dušu ochráni. I tvoje vchádzanie, i tvoje vychádzanie. Chrániť ti bude Hospodin od týchto čias až na veky. A to je úžasné zasľúbenie, ktoré platí pre každé Božie dieťa. A hoci čo nás postretne, tak pamätajme na to, že Pán Ježiš Kristus je víťaz a že On zvíťazil nad tým zlým. A my sme na strane víťaza. A že On nás bude chrániť, pretože sme s ním a On hlavne, že On je s nami. Kristus nám zasľúbil, že budem s vami. Verme tomu aj dnešný deň. Pán Ježišu, tak ja Ti veľmi ďakujem aj za túto pieseň, ktorá ku mne veľmi hovorí a ukazuje na to, že v každom boji, vo všetkom, čo zažívame alebo prežívame, že Ty si s nami. Ďakujem Ti za to, že môžeme byť na strane víťaza, nie preto, že v prvom rade my sme sa rozhodli, ale v prvom rade preto, že Ty si nás zachránil, že si nás spasil a že si nás preniesol do svojho kráľovstva. Ďakujeme za tú Tvoju ochranu, ktorú nám dávaš každý deň. A ďakujeme, že aj dnešný deň, dnes nás budeš chrániť, že budeš s nami na každom kroku, že nás nikdy neopustíš, že Tvoja ruka nás bude viesť a keď prídu aj nejaké pokušenia alebo nejaké pády, tak veľmi ťa, Páne, prosíme, aby si nás chránil pred všetkým zlým. Chráň nielen naše telo, chráň hlavne našu dušu, aby sme, Pane Ježišu, boli celou svojou bytosťou pri Tebe, aby celou svojou bytosťou, Pane Ježišu, sme túžili po Tebe. Poženaj každého, kto musí dnes urobiť nejaké
dôležité rozhodnutie vo svojom živote, ktorý potrebuje usmernenie, možno svojej práci alebo hoci kde, Pane Ježišu. Ďakujeme, že Ty odpovedáš, že Tvoja ruka je nad nami. Nech je požehnané Tvoje meno. Amen.